Uhlenfeldov pohár vstúpil do druhej dekády svojej existencie a aj po rokoch má lescov stále čím prekvapiť. Na umelej stene v telocvični Strednej odbornej školy Polytechnickej pre súťažiacich každoročne pripravujú úplne nové lezecké cesty, ktoré preveria i tých najskúsenejších. Poď. Výborne. Aj takto to vyzeralo pri zdolávaní 8 kvalifikačných ciest rôznych obťažností. Práve cez ne mali súťažiaci možnosť získať vstupenku do finále, v ktorom si zmerali sily najlepší lesci vo svojej kategórii. Ten, kto nemá niečo v sile nabúchané, tak musí trošku technicky viac poliesť, hej. Psychika je tiež dôležitá, akože tu dáko nie, ale tak na skalách hlava vie veľa urobiť, hej, aj lepší lezec so slabou hlavou nevylezie to, čo slabší, hej, lezec. Akože ja až tak dobre neleziem, takže pre mňa sú strašne ťažké, ale sú veľmi zaujímavé, že sa tak pekne lezú. Ten pohyb je tam veľmi taký zaujímavý, príjemný. Niektorí mali zdolávanie skalných i takýchto umelých stien doslova v krvi. Iní si s karabínou, lanom a chytmi ešte len začínali tykať. Na svoje si ale prišiel každý z nich. Niektorí zvládli pripravené výzvy bez väčších problémov, iných však trasy poriadne potrápili. Lezenie je pekné v tom, že to nikdy nie je dvakrát to isté, alebo by nemalo byť. Takže vždy snažíme vymyslieť pre nich nejaké nové pohyby, niečo zaujímavé, niečo, čo ich bude baviť. Uhlenfeldov pohár sa v ružomberskej telocvični koná pravidelne. Súčasťou športového kalendára je už 11 rokov a ide o preteky slovenského pohára v lezení kategórie D. My sme na začiatku nemali rozhodne nejaké takéto ambície, ani sme o tom vlastne nerozmýšľali, lebo Uhlenfeldov pohár vznikol úplne ako klubová zábava, s tým, že sme si chceli urobiť súťaž v klube a vyskúšať si proste, aké by to bolo, zasúťažiť medzi sebou. Z klubovej súťaže sa časom vyformovala oblastná súťaž vyhľadávaná lescami z rôznych regiónov Slovenska i zahraničia. Aj tento rok bolo zastúpenie pestré a získať Uhlenfeldov pohár sa pokúsilo 59 lescov. Najpočetnejšia bola kategória dievčat do 14 rokov. Svoje lezecké danosti si okrem nich zmerali i chlapci kategórie U14, lesci do 10 rokov, juniori, muži a ženy. Nás k tomu lezeniu vedie náš pán učiteľ na škole, s ktorým vlastne máme aj lezecký krúžok a pán učiteľ tu má vlastne kamaráta, tak nás zavolal, že poďme súťažiť vlastne aj minulý rok a tak sme prišli aj tento rok znova. A tak samozrejme dobre sa liezlo, cesty potrápili, niektoré viac, niektoré takmer vôbec, ale pekne boli urobené pre každých lescov, nech si každý zalezie. A zaliezol si veru každý a niektorí si okrem dobrého pocitu odniesli domov aj ocenenia. Absolútnym víťazom a držiteľom Uhlenfeldovho pohára sa stal tento rok lezec Banskobystrického horolezeckého klubu Áron Hortobádi. Vo vytrvalostnej súťaži dominoval Šimon Janotík. Z domácich pretekárov HK Jamez Ružomberok sa najlepšie darilo už tradične Michalovi Kľuskovi, ktorý si svoju zbierku ocenení rozšíril o 2 prvenstvá v kategórii U14 a U18. Z domácich sa darilo i Michále Glembovej, ktorá získala bronzové miesto medzi ženami. V kategórii mužov obsadil 2. miesto Andrej Ivan a 3. patrilo taktiež domácemu lescovi Štefánovi Papčovi.